Dobrý deň, mám pre vás super ponuku. Je to starší rodinný dom, ktorý sa nachádza na pozemku o celkovej výmere 840 m2. Dom sa nachádza v kľudnej oblasti Považskej Bystrice časť SNP, v blízkosti je obec Podmanín, s krásnym výhľadom na okolitú prírodu. Je tu možnosť rekreácie, turistiky, cykloturistiky. Je vhodný na bývanie, ale aj rekreáciu. Do centra Považskej Bystrice je to autom 10 minút. Inžinierské siete sú elektrika, voda, kúrenie je riešené tuhým palivom. V obci je výborná občianska vybavenosť, je tu obchod, autobusová zastávka. Ak vás táto ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať, moje meno je Marcel Bednárik a rád vás s touto lokalitou zoznámim.